Umelá inteligencia má neskutočne obrovské množstvo využití v rôznych odvetviach. Od povedzme personalistiky cez priamo výrobu, obchodné, marketingové stratégie. V podstate v akékoľvek oblasti ju viete využiť a práve na to, aby vám zjednodušila nejaké veci a aby vám ušetrila čas alebo financie, priamo vaše firemné alebo aj tie súkromné. Formy sú rozdielne, ale napríklad v rámci toho generatívneho AI, to znamená, že vy mu zadáte nejaký príkaz a on vám niečo vytvorí, tak ich delíme na textové, obrázkové, prípadne motion, to znamená, že video. Takže ak si predstavíte, že vo firme potrebujete vytvárať akékoľvek texty, to nemusia byť len nejaké marketingové, obchodné, ale povedzme aj výročné správy alebo texty, ktoré potrebujete do nejakých brožúr, tak s tým vám vie pomôcť práve ten textový, napríklad ChatGPT na vytvorenie. Obrázkový vám vie zase vytvoriť akýkoľvek obrázok, ktorý potrebujete a video vám vie zase vytvoriť video promo pre vašu firmu alebo nejaké možno výrobné, akékoľvek potrebujete.